Furt čosi niekto odo mňa chce a z každej strany niečo na mňa vyskakuje. Ako taký popcorn v horúcej pandice. Áno. A ty rozmýšľaš, či ho máš chytiť, či sa ho máš uhnúť, alebo ho máš delegovať. Ja ho chcem zjesť. Aha, čiže ty si ho chceš vychutnať. Vybrali sme pre vás 30 plus pukancov, a.k.a. problémov, ktoré môžu na vás vyskakovať v práci. A na všetky máme jedno riešenie. A tým je kultúra. A nie taká obyčajná kultúra, ale Koučovacia. v takéto kultúre si môžete spolu s ostatnými tie pukance vychutnať. Ňam! Ako na to vám prezradíme v našom projekte Koučovacia kultúra. Projekt odštartujeme krátkými videjkami a na prvé sa môžete tešiť čoskoro. Preto nezabudnite dať follow. Aby vám nič neušlo.